Wow, môj prvý orb, čo som tu našiel. Ten je troška rýchlejší a je troška dlhší, tak toto môže byť nejaký lepší artefakt, možno rare, možno nie. Ak to bude common, tak môžeme ísť naspäť na zem. Aj keby to bol, ja neviem čo, tak môžeme ísť znova na zem, lebo už mám dve veci a keď túto zoberiem, tak mám 3 a to je plný inventár. Jaj, takže asi takto. A toto môže byť nejaký možno nový common artefakt alebo nejaký rare aspoň. Bo dlho trvá. Môže to byť aspoň nejaký vzácny. Primarité, tak je to nový, no. Áno, je to nový. Môj nový common. Ja už mám 7 commoniek a 1 rare, takže 8 artefaktov dokopy. Našiel som raz jeden mythic na Mimase a rare na Marse, ale nepodarilo sa mi to podariť, lebo som mal iba nejaké 3 commonky a som ešte vtedy nemal ani tú jednu rare. A tú druhú rare, čo mám teraz, ten rare Cryo Shielding, tak znova na Marse. Tak sa poďakujem Marsu, že mám od neho prvú moju rare artefakt. Keby ste sa pýtali, čo je toto úplne dole, tento modul fragment, tak jeden z nich je ako Voyager, zlatý disk, ale toto mňa sa už nepýtajte.